Aby neboli pochybnosti, dohodneme sa v tom, že Slovensko je členským štátom eurozóny. My si vážime, že máme euro. Myslíme si, že vstup do eurozóny priniesol viac výhod ako nevýhod. A chceme byť zodpovedným členom eurozóny. Aj preto budeme veľmi detailne spolupracovať s Európskou komisiou na rozpočte na rok 2027, aby došlo k vzájomnej zhode. Ale my nerobíme z čísiel náš politický cieľ. Ja predsa nerobím politiku kvôli tomu, aby som mal deficit 3%. Nerobím politiku kvôli tomu, aby bol verejný dlh 61% alebo neviem aký. Robíme politiku preto, lebo máme nejaké ciele, ktoré nie sú číselné. Je pravda alebo nie je pravda, že napriek konsolidácii, ktorú sme robili v rokoch 24-25, do zdravotníctva, do školstva išlo viac peňazí? No išlo. Lebo sme sociálno-demokratická vláda, dominantne, rešpektujem Slovenskú národnú stranu s iným programom, ale dve strany, to znamená Hlas a Smer, sú sociálno-demokratické strany. Čiže pri všetkom tom, čo musíme robiť, musíte rešpektovať aj naše zafarbenie. My nie sme technokrati. My sme politici, ktorí majú vlastné hodnotové vybavenie. A naše hodnotové vybavenie predovšetkým je sociálno-demokratické. Takže napriek konsolidácii sme dali viac peňazí do zdravotníctva, viac peňazí do školstva a udržali sme vlajkové lode sociálnej demokracie, ako napríklad sú 13. dôchodky alebo iné veci, ktoré sme postupne zapájali. Ďalší cieľ, pani redaktorka, našej vlády je, že ľudia musia mať reálne mzdy, teda rast miest musí byť reálny. Reálna mzda musí byť vyššia. Aby som to povedal po slovensky, zvyšovanie miest musí byť rýchlejšie a dynamickejšie, ako je rast cien, teraz zdražovanie. A to sa nám darí. Ak sa pozriete na tie grafy, ktoré ukazujeme, tak rast miest v celom sektore slovenskom musí byť vyšší v priemere, ako je nárast inflácie a zdá sa, že touto cestou ideme. Aj preto sme museli veľa rozmýšľať, pokiaľ išlo o energošeky. My sme neboli ďaleko, pani redaktorka, aj od toho, že čo urobíme, keby sa nám vymkla z rúk ropná kríza. No asi by sme boli museli zaintervenovať, nájsť niekde peniaze a zaplatiť niečo z toho štátneho rozpočtu, aby sme podržali ceny pohonných môd na určitej úrovni. Máme veľa rizik, ktoré nás čakajú. Nikto nevie, čo bude s plynom. Plyn bude veľký problém. Pretože napriek tomu, že sme zažalovali Európsku komisiu kvôli zastaveniu dodávok ruského plynu, sa domnievam, že toto spôsobí veľký problém v rámci celoeurópskeho trhu. Prichádzajú ďalšie veľmi negatívne správy, hovoril o nich pán minister financií z Nemecka. To je katastrofa. Opäť viem, že sa to nehodí, ale my hovoríme objektívny fakt. Slovensko je naviazané na Nemecko, na Rakúsko. Taliani dokonca hovoria oficiálne, že prepad ekonomiky na severe Talianska je spôsobený prepadom ekonomiky v Nemecku. Keď si toto dovolí povedať veľké Taliansko, tak je to stokrát pravda samozrejme aj tu na Slovensku. Pani redaktorka, ak sme ľavičiari, to neznamená, že sme nezodpovední. Mám taký pocit, že my sme ešte aj vyvrátili mýtus o tom, ako pravica zarába a ľavica rozdáva. No, boli sme svedkami toho, čo dorobila pravica v rokoch 2020, 2021 a 2022. Ten nárast toho dlhu zo 48 na 61% bol extrémny. A ešte máme k tomu aj bonus 20 000 mŕtvych ľudí na COVID. Čiže ak to dám dohromady, aká bola efektivita vynaložených finančných prostriedkov pri manažovaní covidu ako takého. Nech nám je veľkým varovaním to, čo sa deje vo Veľkej Británii a čo sa pravdepodobne stane aj v ďalších európskych krajinách. Lídri, ak majú hodnotovú výbavu, sa tejto hodnotovej výbavy musia držať. Prečo britský premiér Starmer končí? No, lebo zlyhal politicky. Mal pocit, že treba vymeniť národ a nie je vládu. Ak to nejde, tak treba robiť personálne zmeny, rozhodnutia, prispôsobovať sa realite. Napriek tomu, že sme predovšetkým dominantne ľavicová strana, my sme vláda, my sme ľavicová strana, my sme sa jasne postavili k migrácii. Veľmi jasne sme sa postavili k migrácii. Veľmi jasne sme sa postavili k vojne. Prečo Starmer prehral túto bitku? No lebo je absolútne provojnový štváč. On miluje vojnu. On chcel vojnu. Nezvládol migráciu. Nezvládol dohromady nič. Máme veľké ponaučenia. Musíte sa držať hodnôt. Toto je veľké ponaučenie aj pre Európsku úniu.
Ak Európska únia bude pokračovať v politike dvojakého metra, dvojakého štandardu, ktorý dnes vidíme pri porovnaní Ruska a Izraela, tam to vidíte najlepšie, tak bude strácať dôveryhodnosť ďalej a ďalej a ďalej a ďalej. Ja takýto politik nechcem byť, mám svoju hodnotovú výbavu a budem sa jej držať, aj keď niekedy moje vyjadrenia sú možno nadčasové, niekedy poviem veci príliš zavčasu, ale zväčša sa ukážu ako pravdivé. Takže vaša otázka bola technicky správna. Čo ďalej? Čo s percentami? Ako to bude celé? Ale my chceme udržať sociálny zmier v školstve, v zdravotníctve, v sociálnej sfére. Máme záujem na raste reálnych miest, máme záujem na tom, aby vlajkové lode sociálnej demokracie ďalej fungovali. To je náš cieľ. Naším cieľom prioritne nie je 3%. My kľudne si teraz môžeme povedať, že politickým cieľom vlády je urobiť vyrovnaný rozpočet. Viete, čo to znamená? Rozklad štátu. To by znamenalo okamžite nájsť niekde 7 miliárd eur, ktoré by sa museli niekde ušetriť, čo je nemožné. Absolútne nemožné a to všetci samozrejme veľmi dobre, všetci to viete aj vy a všetci to vedia. Preto náš postup je veľmi pomalý, zodpovedný. Komisia hovorí, že patríme medzi 4 najlepšie krajiny, ktoré plnia fiškálne kritériá, ktoré sú nastavené, fiškálne podmienky a spolu s komisiou skúsime nájsť taký rozpočet na rok 2027, aby naplňal naše predstavy politické, hodnotové, ale súčasne aj naplňal to, čo sa očakáva od zodpovedného štátu, ktorý je členským štátom eurozóny. Európska únia je náš životný priestor. Eurozóna je náš životný priestor. Ale moja vláda nebude nikdy provojnová. Nikdy nebude provojnová. Nikdy nebude promigračná. Nikdy. A ešte taký malý údaj dám, nebude nikdy za výrobu elektriny z veterných mlynov. Keď už teda mám ešte nejaký detail tu použiť. Ďakujem pekne za porozumenie. To je politika, to sú čísla. Ďakujem, máme ešte 2 otázky, nech sa Dobrý páči. deň, Amrich, Aktuality. Slovensko je v procese nadmerného deficitu, ten voči Slovensku spustila Európska komisia, takže aj partneri v Bruseli by asi mali rozumieť, prečo ste možno že čelili tomu vyslovovaniu dôvery v Národnej rade. To vyplývalo aj z toho ústavného zákona o rozpočtovej zodpovednosti. V ňom sa píše, že pre Slovensko je tá úroveň dlhodobo udržateľného dlhu vo výške 50% HDP. Ten súčasný stav je teda o 11 percentuálnych bodov horší. Tie rôzne krajiny to môžu mať rôzne, to je nejaký kontext k tým číslam. Moja otázka znie teda, budete na jeseň predkladať vyrovnaný rozpočet? Nezmenili ste teda názor, že ho nepredložíte? Aj v kontexte toho výroku Ústavného súdu, ktorý vám teda ukázal, že vaše čítanie ústavy nebolo správne v prípade tej povinnosti bezodkladne požiadať o dôveru, či sa neobávate, že teda tá uniková klauzula tých medzinárodných výdavkov nie je tiež z vašej strany interpretovaná nesprávne? Pán redaktor, miešate dve veci, miešate deficit s verejným dlhom. Hlavným dôvodom, pre ktorú podľa ústavného zákona som musel podať žiadosť, alebo pre ktorý som musel podať žiadosť o vyslovenie dôvery, bola otázka výšky verejného dlhu. Bavíme sa teraz o dlhu. Kde ste boli, keď urobili 61% zo 48%? Kde ste boli? Ja som vás nepočul, že by ste došli na tlačovú konferenciu, aby ste hovorili, že no ale partneri budú zhrození, lebo zo 48 na 61, pozor, 61% to je reálny dlh, ktorý nám urobili v roku 2021. Potom išiel mierne dole, lebo bola obrovská inflácia. Natoľko ste podľa mňa vzdelaní, že viete, že pri obrovskej inflácii sú obrovské príjmy do rozpočtu, lebo sú vysoké ceny, čo spôsobilo nízky pokles. To bol umelý pokles dlhu. Reálne je to 61%. My sme na 61% aj teraz. A vy nám tu teraz začínate hovoriť, že v podstate my sme spôsobili 61% dlh a máme za to niesť nejakú zodpovednosť. Buďme radi, že držíme na 61% ten dlh, lebo konsolidujeme a robíme poriadok. Preto, pán redaktor, nemáme žiadne sankcie, ktoré by prichádzali z Bruselu. Nemáme žiadne varovné vyjadrenia typu, že ste na gréckej ceste alebo podobné nepravdy, nechcem použiť nejaký expresívnejší výraz, ktoré tak radi šírite aj u vás v aktualitách.